tomto zámockom hoteli údajne straší a ja som sa o tom prišla presvedčiť na vlastnej koži. Tradujú sa príbehy, že občas počuť kroky a sem tam sa aj niečo pohne. Každopádne poďme od začiatku. Predstavujem vám Chateau Bella a je to nádherný zámocký hotel na Slovensku. Ja som tu bola ubytovaná 3 dni a dá sa povedať, že sme toho zažili naozaj veľa. Každá správna dovolenka začína jedlom a nech ukáže prstom ten, kto nemá rád hotelové raňajky. Ja som doslovný príklad toho, že láska ide cez žalúdok. Po raňajkách sme išli na prehliadku hradu a potom sme si požičali golfový vozík. To vám hovorím, že ste väčšiu srandu nezažili ako golfový vozík. Ja som sa do toho zamilovala a potrebujem to domov. A vy viete, že ja som 25-ročné dieťa a proste krmenie kojkaprov nemohlo chýbať, to bol proste môj highlight dňa. Každopádne, keď som sa dohrala s rybami, tak sme konečne sa dostali do wellness, ktoré sme si extrémne užili. Obdivujem ľudí, čo sa celý deň dokážu saunovať, ja proste tam vydržím 5 minút a idem preč. Potom nasleduje moja druhá najobľúbenejšia časť dňa a to je večera. Toto miesto je doslovný návod na to, ako si romantizovať život. A na záver sme si teda prenajali kino, ktoré je reálne v sklepe toho zámku. Takže to bolo celkom creepy. A z plánu pozrieť horor sme si pustili Disneyovku. Každopádne vás asi sklamem, keďže okrem tejto večernej vracačky na izbu na tom zámku nebolo absolútne nič strašidelného. Žiadneho ducha som nevidela, ale za to vyrelaxovaná som sa mohla vrátiť domov.